Tak ja si myslím, že každý, kto bol účastný tohto zápasu, tak musí byť spokojný s tým, čo tu bolo dnes predvedené a malo to za mňa extraligové parametre, minimálne čo sa týka atmosféry, nasadenia, dohrávania súbojov, agresivity. Bol to zápas obratov so šťastným koncom pre nás. Berieme 3 body zo Vsetina, čo je vždy cenné v tomto derby a ten zápas sa akoby prelieval, ale ja musím povedať, že náš tým ukázal úplne inú tvár ako v doterajšom priebehu sezóny. Ten začiatok tam nevyšiel a dnes to bol ten tým, ktorý odohral to, na čo má. Proste super nás síce prestrieľal, bol aktívnejší, bol v domácom prostredí, bol hnaný domácim publikom, majú svoju kvalitu a my sme dokázali zvíťaziť a veľmi si to cením, či to bolo z defenzívnej stránky, či sa to týka obetavosti hráčov a dali sme vonku 3 góly, čo je pre nás momentálne dosť dôležité, aby sme sa chytili, aby aj hráči, tí, ktorí prišli noví, aby tie góly dali, niektorí z nich dali, takže ideme postupnými krokmi a veľmi si ceníme toto víťazstvo.